jak si to užívá? To paráda. Dobrá tedy, máme tady pro vás dvě otázky. Raději byste měla fotografickou paměť, nebo mohli zapomenout, co chcete? Radšej by som chcela zabudnúť, čo chcem. Dobře. A druhá otázka. Raději byste vyhrála ve sportce hrozný balík, velký, nebo žili dvakrát tak dlouho? Ten balík peňazí by som brala. Dobře, děkujeme. Radšej by ste žili 1000 let jeden život, anebo by ste žili 10 životů po 100 letech? Tak radšej jeden život. Či by ste byli bez internetu, alebo by ste byli bez mobilu? Bez mobilu. Žili by ste radšej 1000 rokov za jeden život, alebo 10 životov po 100 rokov? Radšej 10 životov po 100 rokov. Radšej by ste vedeli, kedy umriete, alebo vedeli, jak umriete? Ani jedno, ani druhé. Tak kedy a ako umriem? Kebyže tak si mám vybrať? Fúha, asi radšej kedy. Boli by ste bez internetu, alebo bez mobilu? Asi bez internetu. Mali by ste fotografickú pamäť, alebo mohli zabudnúť, čo chcete? Asi by som radšej mala fotografickú pamäť. Radšej by ste měli po zbytek života škytavku, anebo měli po zbytek života pocit, že se vám chce pšíknout. Hapčiknúť. A radšej byste uměli číst myšlenky, ale byli analfabeti. A radšej byste uměli číst. Asi myšlienky. Radšej byste byli bez internetu, anebo byli bez mobilu? Radšej by som bola bez internetu. Radšej byste měli fotografickou paměť, anebo mohli zapomenout, co chcete? Nie, radšej tú fotografickú pamäť. Radšej by ste žili 1000 rokov, jeden život, alebo by ste radšej žili 10 životov po 100 rokoch? 10 životov po 100 rokoch radšej. Radšej by ste měli po zbytek života škytavku, a nebo by ste radšej měli po zbytek života pocit, že sa vám chce pšíknout? Tá dvojka. A viděla jsi ten poslední díl Simpsonovcov a Futurami? To už vím, že to bylo v ten večer, keď mi mamina zakázala pozerať telku. Dobre, Filipe. No? Vieš čo, treba mi ísť na záchod, podržíš mi to pitie? Ďakujem, hneď sme tu. Filipe, kde je voda? Voda je v pohodě. When I close my eyes, I can almost see it. When I take a breath, you fill up my lungs. And if my mind worked backwards just for a minute, I'd follow you before the memory's gone. I remember you, you lift my spirit. With you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember you. I remember you. Právě jsem tady s Janem Slezákem a měl bych na tebe
pár otázek. Dobre. OK. První otázka by byla, jak se ti líbí tady na Ambroziádě? Som z toho prekvapený a páči sa mi tu. Mne sa sem strašne nechcelo ísť, ale hrozne sa mi sem nechcelo ísť, pretože ja som bol práve v bazéne celý deň a bol som tam a som si povedal, že ja sa z tohoto vyhovorím, potom si povedal, nie, že už som to slúbil, že sem idem, ale je to fakt super. OK, a teda, když už máme tady to téma, Ambroziáda, jaký máš názor ohledně těch všech akcí, co se týče tady toho turnusu bratislavského i ostatních, ohledně obecně tento nápad? No, podľa mňa je to super už z toho dôvodu, že ak to niekoho baví, tak je super, že sa vytvára, a tie decka teraz je to, samozrejme, asi to bolo vždy atraktívne, ale mám taký pocit, že teraz je to tak ako nejak viac atraktívne, je to na vstupe, tieto umelecké žánre ako filmové umenie, divadelné umenie, syntetické žánre, spev, tanec, herectvo. A keď sa tomu chce niekto venovať od malička, tak si myslím, že to je úplne ideálna a dokonalá voľnočasová aktivita, pretože to rozvíja nie len ducha, ale aj fyzično, takže to je taká všestranná záležitosť. To sa mi na tom veľmi páči. Inak ja sa chcem opýtať teba teraz, že prečo Ambroziáda? Je to od ambrózie, čo by od buriny, alebo od ambrózie potravy bohov? Ja si myslím, že potrava bohů. Vieš, prečo som nad tým rozmýšľal? Pretože oni sa živili ambróziou, aby mali boskú moc. Proto som takhle odpovedal. No, to je jasné. Len potom na druhú stranu ambrózia je aj burina. A ja na tú burínu som brutálne alergický. Aj ľudia, ktorí nie sú alergickí, tak na ambróziu majú alergiu. Tak dúfame, že na tajtu ne. Nie, ale to sa mi páči práve, že tu je priestor na to vytvorenie toho kontrastu. Napätia a uvolnění a to je v umení nejdůležitější. Jo tak, hezky řečeno. No a ještě jedna otázka. Měl by si vůbec někdy zájem na jakýmkoliv turnusu se zúčastnit jako lektor, že by si učil děti? My sme sa o tom rozprávali, pretože ja mám decka strašne rád a mňa robota s deckami hrozne baví. Tak čo sa týka tej myšlienky, ja som za. Horšie je to s tým časom. A horšie je to vlastne ešte aj s lokáciou. Vymyslíte to niekde mimo Bratislavy, kde je kľud a nie je mesto. A nie, už potom by som sa zmieril aj s tými prázdninami, že to zasahuje do prázdnin. No, Ambroziáda má hodně turnusů a nejenom v Bratislavě. Máme i turnusy v Praze, například v Olomouci, pak jsou podzimní turnusy například. Je to hodně, není to tady jenom v Bratislavě. Podzimní turnusy ma celkom zaujalo. Čo to znamená podzimní turnus? To je normálne na celý týždeň? Áno. Predstav si. A to máte pravdepodobne cez jesenné prázdniny, nie? Ne, my sa to tady užíváme. Počkaj, to normálne vám pustia decka zo školy na týždeň? No, při prázdninách podzimních? No na to som sa pýtal, že či je to cez jesenné prázdniny, to sú podzimní prázdniny vlastne. To je ta jazyková bariéra. To je super, že toto je to, o čo som o tom hovoril pred chvíľkou, že keď sa kombinuje slovenčina s češtinou na javisku, tak je to sranda občas. Takže je to přes podzimní prázdniny. Ano. No, tak přes podzimní prázdniny já jsem právě na turistickém soustředění v Tatrách. Ale nevím, jestli máte podzimní prázdniny v tu samou dobu, jako my na Slovensku. To už nevím osobně také. Jak to, že to nevíš? Takže to zjistíme a uvidíme. Zjistíme a uvidíme. Každopádně jsme rádi za odpovědi. Je to velice milé od tebe. A s náma byl Jan Slezák, díky moc a ahoj. Ahoj.